úvodnom zápase s Korbelom som nezačal dobre a od začiatku som prehral prakticky každý set, ale myslím si, že tam rozhodol hneď ten prvý set, kedy som dotiahol na 10-10, tam zahral Kantom akože trošku šťastný prechod a potom všetky sety boli síce vyrovnané, prehral som 3-1 a nedostal som sa do rytmu prakticky. Šereda so Šimončíkom, vlastne presne to, čo sme očakávali. Šimon hrá od play-off veľmi dobre a potrapil ho, ale prakticky 3-1 víťazstvo vydreté. Čo sa týka prvého zápasu, Olej hral so Širúčkom, tam tiež absolútne nezachytil začiatok, prehrával 2-0, potom dotiahol na 2-1 a odvracal nejaké 3 matchbally v 4. sete, otočil to na 2-2 a v 5. sete už som myslel, že má veľkú šancu vyhrať, ale nakoniec ho Pavel zmietol. Letos jsem se s ním nestřetnul, tak jsem byl sám překvapen, jak to bude probíhat. Bojoval jsem, snažil jsem se, myslím, že moje hra nebyla nejhorší, ale bohužel jsem tahal za kratší konec, za 5. 7. útek a myslím si, že zaslouženě vyhrál Pavel Širúček. S Korbelom absolútne, dá sa povedať, vyrovnaný zápas, prehrával 1-2, vyhral 3-2 a v tom momente som Pavlovi Širúčkovi hovoril na záchode, že chcem, aby bola tá záverečná štvorhra, že som dúfal, že aspoň to nejak do tej štvory dotiahneme. Čo sa týka Pavla Širúčka, hrali sme už niekoľkokrát a myslím, že mi jeho hra sedí, aj keď zajtra to môže byť úplne opačne. A vlastne prehral som s ním iba raz, porazil som ho asi 4 krát, dnes to bolo 3-0, zajtra to môže byť 0-3. Počítal som tak trošku, že Olej porazí v poslednom zápase Šimona, viedol v koncovke 8-5 v 5. sete. Myslím, že trošku netakticky to tam zahral, začal packovať trošku forehandom a prehral na 8. Mohl jsem to určitě rozhodnout ten zápas a na 4-2 a tím pádem bychom už nemuseli hrát vítěznou 4, teď už to tak můžu říct. No ale za stavu prostě jsem vedl 7-4 v rozhodujícím setu s Pepou Šimončíkem a zkazil jsem servis a nezvládl jsem to, myslím si, psychicky, ten konec. No. Čo sa týka záverečnej štvorhry, tam sa dá povedať, že sme absolútne dominovali, aj prakticky aj druhý set, kde sme celý čas viedli, nám ho ukradli, nakoniec nám chceli ukradnúť aj ten štvrtý, našťastie sa im to nepodarilo a hladké víťazstvo podľa mňa vo štvorhre, aj keď nakoniec bola dráma. Čo sa týka divákov, bolo to dnes neuveriteľné. Hala praskala vo Švichu, ja som nevedel, či som na Bayerne Mníchov na futbale alebo v Hradci na stolnom tenise, čiže perfektná podpora. Dúfam, že aj zajtra prídete nás podporiť a minimálne ten výkon, ale hlavne výsledok zopakujeme aj zajtra. Doufám teda, že to bude probíhat tak, jak to první semifinále, kdy vlastně taky ten začátek neměl nic moc a nakonec jsme teda vyhráli 3-0 a já si myslím, že dnešní to první finálové utkání bylo strašně důležité a určitě nám to dodalo plno sil, ne, že by nám ubylo, ale přibylo a zítra si myslím, že určitě to zase bude perfektní utkání.